Teraz sme sa pustili do týchto nálepiek. Ak si pamätáte, tak v sobotu sme boli v meste, zastavili sme sa v Tigrovi a tam mali tieto, že vyrob si sám nálepky. Oni sú už predrobené, takto si ich vytlačíte von. Neboj sa, ja to len ukazujem. No a potom tu máme napríklad nanúčik. Potom si tie jednotlivé nálepky odliepate a dávate si na to postupne takéto priložené fólie, ako tu má Stelinka, a vytvárate si proste podľa seba nálepky, aké sa vám páčia. Teraz odstraníme... Počkaj, môžem skúsiť? Skús, áno. Teraz Steluška... Toto som inak robila, keď ti bola hore túto hviezdičku. Hviezdičku som videla. Teraz sa Stelka snaží odlepiť ten vršok a pridá na ňoho fóliu. Ako si si... Nie, modrú! Však tu máš modrú! Jaj! To by sa ti zlialo. Musíš dať nejakú inú farbu. Dám. Červenú? Alebo nejakú... No, trebárs, hej. Prilepí. Trošku pošúchate, aby sa to dobre prilepilo. Lepia to páskou. Tak, super. Jej! Ukáž? Môžeme sa pozrieť? No, to je peknúčka. Tak môže byť pre boju. Takže si vyrobila vlastnú nálepku a túto zozadu to odlepiť a môžete si to niekde prilepiť. Na tetovač. Boja, tak ty máš už aj nanúk. Takže, taký. Tu si môžeš vybrať hociaké. Takže vyber si, ale nie tie najväčšie. Hociaké, len nie tie najväčšie. Tak tieto malé čerešne. Teraz to takto vylúkneš a ty si tam tú hociakú fóliu dáš, ale s krajčekou. Samozrejme. Hotovo? Hotovo. No veľmi pekné, veľmi si šikovný. A teraz sa to môže nalepiť? Áno, teraz si to odlepíš na vzadu. Nechceš si to dať sem? Asi nie. Ukáž, ja chcem. Tak ale kam si to chceš dať? Však sem, medzi vaši. Ale my sme to nelepili ešte. Ja. To je len položené. Ty si to niekde môžeš nalepiť. Vieš, kam si to môžeš? Na nos alebo na čelo. Tak dobre, poď. No. Alebo na uško, ako na ušnicu. Áno. Poďme. Nie, na uško mu to daj. Ale som to načeril. Moc hezké. Tak teraz si to chvíľu nechaj. Tak vyzerá. Moc hezké, ňuvko, moc. To bude nový trend na najbližšiu sezónu jar-leto 2025. A teraz... Ako by si to nazvala? Nový muž s trendom čerešňa. Nový muž s trendom čerešne. Pozrite. Čo to tam máte zase? Zase flipsy. Oni sú dobré. Tebe to tiež chutí? A toto sú patenka pre pana Alamníka. A berieme mu chicken aj... Chicken nugget. Chicken nugget aj salmon. A lososové. A ježiš, mne to padá, pozor. Pomôžte mi niekto. Dobre. Chicken. A tieto sú jedny z naj, ktoré mu chutia a nikdy sa z nich nepovrátal. Káblový král. Ale tentokrát je to pre teba. Tentokrát je to pre mňa? Tentokrát pre teba, lebo však ty máš už USB-Cčkový a ten v aute nemáme. Práve sa nachádzame v obchode Müller. Je to obľúbený obchod nášho tatina a hľadáme Kitten Cafe. Inak majú tu celkom dobrý výber bábik všelijakých. A dokonca tu nájdete aj niečo takéto pre wrestlingových nadšencov. Aj takéto. Štvordiskový set WrestleMania, to neviem, či to je, tuším, je to 39 spred minulého roka. Fantázia. Kebyže není digitálna doba, že stále je proste doba DVDčok, tak ja by som sa tu asi, by som si to hneď kúpil. Dve ďalšie novinky, no ukáž, predstav. Jumanji 2. Jumanji, výborne. Vieš, čo to je? Áno, viem, simulátor. A túto to majú za 40 eur, ja som to minulý rok všade záňala. A túto majú dokonca Gold Edition. Ale my nemáme PS-ko. Ale budeme mať. Zase, tento špekuluje. Ktorý?
My sme teraz presedlali zase pred časom na Xbox, ale opäť vidím, že sa vrátime k Playku, pretože teraz vyšiel tento Astro. A tá prvá hra nás so Stelkou veľmi bavila a teraz vyšla úplne plnohodnotná veľká hra, takže toto je naša najbližšia kúpa. My sme vlastne teraz aktuálne v obchode Müller. Tuto v Rakúsku, nedaleko Bratislavy, pár kilometrov od hraníc. A tu je úplne iný svet, ako u nás. Tuto normálne žije doba DVDčok, Blu-rayok. Proste ja mám pocit, že som naspäť v roku 2002, keď to takto vo veľkom fičalo. U nás je to všetko už digitálne a tuto sú normálne ešte samé fyzické nosiče od všetkého. Tu nájdete filmy, wrestling, šport, seriály proste na DVDčkách. Úžasný obchod, úplná nostalgia pre mňa. Sem sa vždy rád vrátim. Kozy. Go Simulator, áno. My sme sem vstúpili hlavne kvôli tomu, že tu majú aj hračky a ja som to už hľadal vo Viedni pre Stelku. Ona chce takú hračku Kit & Kat Fair. Videla to Voltoise v Auparku raz, potom sme tam boli, na ďalší krát už to nemali, odvtedy to nikde nevieme zohnať. Možno si pamätáte, že predčasom sme sa pustili do skúšania týchto koláčov v tube a už sme vyskúšali čokoláda a kokos, to tuším bolo. A myslím, že sme ešte skúšali, oriešok, lieskový oriešok, mám taký pocit. A tentokrát Stelka vybrala slaný karamel. Ty na to zvedavý. Dobrú chuť. Dobrú chuť. To je náš olovrant. Strašný hlad nás pochytil, tak sme si išli dať tento. Volá sa to, že originál. A je to, no Stelka má taký inší, lebo tu je trošku korenené to meso, alebo teda tie brezle. Ale ja som ho minule mala, lebo oni ho teraz majú v zľave za 2,80? 2,60 dokonca. A mne strašne chutí, lebo ja neznášam kečup a nemám rada syr. Ja takto ten pírok. No, to nie som nadšená, že tento syr papáš, ale tak no, raz za čas nevadí. Ale ja ho nenávidím. A toto je presne niečo pre mňa, pretože je tam krásna flákota mesa, šalatík a majonézový dressing. To je presne pre mňa. A dokonca aj ňufo teraz hodnotil, že bol dobrý. Ale ja by som potreboval 2. A možno aj 3. A možno aj 3. Ja by som zvolil kľudne aj 10. Aj 10 kľudne, hej? Si dcera svojho otca. Prosím, nech sa páči. Ja som chlapec. No ako? Dobre. Zhodnotili sme, že doposiaľ mne osobne najviac chutilo to prvé, a to bol lieskový oriešok. Čokoláda s tým kokosom nebola zlá, ale až tak ma to neohúrilo. A toto je celkom dobré. Tebe ktoré doposiaľ najviac chutilo? Chocobons a prvé. Ona povedala Chocobons, ale to len preto, lebo táto povedala, že mu to pripomína tento slaný karamel Chocobons. Dali do toho aj oriešky, takže má to takú príjemnú chuť. Ale za mňa osobne asi zatiaľ najviac mi chutili tie orechy. Ozas. No a hlavný dôvod, pre ktorý sme sa dneska ocitli v meste, v Bratislave našej, je ten, že sme si prišli po vysavač. Už nejaký ten piatok sa vám sťažujem na náš vysavač, že vôbec nespolupracuje a je hrozný už. Ako na začiatku, keď sme ho kupovali pred 100 rokmi, tak bol super, lebo ma perfektne ťahal a po sťahovaní hlavne nám veľmi pomohol a tak. A potom sa nám vlastne jeden zbúral, padol zo schodov nejako a tak sme zobrali ten istý, ešte jeden, lebo Stelinka bola vtedy malá a nemali sme nejak čas skúmať nejaké nové vysavače. A tak sme zobrali ten istý, ale na naše potreby je to už strašne nespratné. A najväčší problém sú schody, pretože ja keď chcem povysávať schody, ja musím si hore zapojiť do zásuvky vysavač, prejsť polku schodov, potom to vypojiť, zase dole zapojiť a tak povysávať. A je to veľmi náročné, pretože ten vysavač je mega ťažký, takže musíte držať v jednej ruke vysavač, druhou rukou vysavať. Teraz, je tam tá hrubá hadica,
nie hadice, taká trubica, potom tá gumená hadica, tam sa vždycky niečo zašprecne, je to veľmi nepraktické. Takže som premyšľala, že by sme kúpili bezkáblový vysavač, ale tam je ten problém, že musíte to nabíjať asi 5 alebo 6 hodín na to, aby ste mohli 40 minút s tým povysávať, čo je strašné. A ja som sa práve bála, že by sa mi to vždy vyplo vtedy, kedy by som ho najviac potrebovala. Takže som sa na to vykašľala a povedala som si, že toto asi nie. Že jedného dňa, keď budú bezkáblové vysavače také, že treba sa budú nabíjať 2 hodiny a vydržia aspoň 2 hodiny, tak to bude super. Ale že do tej doby asi budem potrebovať káblový. Tak som ešte hľadala. A našla som od Tesly jeden vysavač. A boli na neho veľmi kladné recenzie ináč. A bol pomerne lacný. Je to teda vysavač na kábel, ale má tú výhodu, že nemusíte za sebou ťahať tú veľkú ťažkú rárohu a nemá tých 300 všelijakých nadstavcov, hadíc, trubíc a tak. Je to proste jedna trubica, do ktorej sa to ťahá a ide to do besačkového takého nádobníka. Čo je super, lebo ja neznášam sačky a sačky vo vysávačoch, to je niečo strašné. Ktorý môžete jednoducho vysypať a keď sa vám aj zaprasí ten filter, tak ho vymeníte. Najlepší by bol taký umývateľný, ale nebol. Musela som už niekde proste ubrať, hej. A najlepšie na tom vysávači bolo to, že bol za pomerne dobrú cenu, má veľmi dlhý kábel. Takže som si povedala, nevadí, že má kábel, ale je dlhý. Takže keď ho zapojím, tak s ním prejdem celý vrch alebo celý spodok. Nemusím to stále presúvať, prepínať do iných zásuviek. A aj tie schody sa mi ľahko pôjdu, s ním dúfam povysávať. A najlepšie bolo, že bol pomerne lacný, stal asi 60 eur. A plus Alza má teraz nejaké svoje Alza dni. Takže bol ešte lacnejší a s dopravou nakoniec stal asi 49 eur. Čo je super. Teraz sa už len budem modliť, aby bol ako tak dobrý, ale podľa recenzií sú s ním ľudia dosť spokojní a hoci nemá nejaké extra silné sanie, tak písali, že sa je dobre. A ja budem veriť tomu, že to je pravda. Pán ho už bol prevziať. Pozri, to som si ťa pýtal, že či sa dá prehodiť, že budeš ho mať aj akože ručný. Že do auta. No perfekt, a to tam nepísali. To som sa pýtal, že či sa dá spraviť. To tam nepísali, a jak to spravíš? To, tak tu potom túto musíš vyťať? Tak nejak, no. Aha, lebo ja som bola, vieš, oni sú vždycky tu vpredu. Uh-huh. A aha, tak to je ešte lepšie, výborné, fantázia. Takže je to prosím pekne Tesla Aerostar T300. Stelka tu znásilňuje tatina, že si musí zatancovať s Alzákom. Moc hezké.